Čaute ľudia, ja vás vítam pri tomto novom videu. V dneskajšom videu to bude diss na nejakého rapera normálne, že Lucky 7 TV sa volá? Áno. Určite ste videli aj video od Dukloka. Tuto to natočil všetko. Ja vám tu ukážem jeho channel. Takže preč, pozrite sa. Máte tu takto jeho kanál. Mám zapatý blesk, neviem prečo. 2000 a nevidíte, dobre, nevadí. Ale proste pozrite na ňo domov. Tako to vypadne ako jeho kanál. Dobre. Pozrite, čo on natáča. On natočil na Goga diss. Jak si môže dovolovať taký zmrt do Goga? Tak to nie je normálne, pozrite na to. Aha, vidíte? Ešte aj to svetlo nám ho zakrýva. Lebo je to trapak. Ináč sorry, že mi to laguje trochu, z internetu mám problém. Počkajte. To je debil. Ježiš. Čo to píše? Že? Čože? Prosím? Že? Dorite, neviem, či to vidíte. Vidíte, čo to napísal? Že? Počkaj, ja dám preč blesk. Aha, že sem lepší jak ty, tak sa s tým zmiš. Ježiš, že on je lepší jak Gogo. Ja sa na to nemôžem pozerať. Počkajte, ja vám ešte čo ukážem. Potom tu máme, že Dance Lock, čo ma úplne preondilo. Prečo toto je taký krátky diss. Zajtra urobím druhý diel, takže čaute.